Ahojte, vítam vás v podcaste U psej matere. Dnes pozvanie prijala Petra Frištacká, ktorá je z výcvikovej školy Pohodok. Je to výcviková škola, ktorá vás učí, ako byť so psíkom v pohode. Ahoj Peti, vítam ťa v podcaste. Ahoj. Budem veľmi rada, keď mi trošku pomôžeš rozlúsknuť niektoré témy. A jedno z nich bude taká ako keby prvotná téma, keď človeku príde len na že mohol by som mať psa. To je taká prvá myšlienka. Mohol by som mať psa. Myslím si, že je to veľmi taká, ako keby by som povedala, zákerná otázka, lebo akého psa? Podľa čoho si vôbec vybrať psa? A potom, aké následky vedie to, keď si napríklad aj zle vyberieš psa, aké dobré, aké sú zase tie bonusy toho, že si dobre vybral. Vieš nám trošku túto sféru tak ako keby objasniť alebo poradiť priamo tým ľuďom, že ak táto myšlienka vôbec v domácnosti príde, ako k tomu pristupovať? Absolútne najdôležitejšie je, keď tá myšlienka príde, aby tam nebolo žiadne impulzívne jednanie. Uvidel som na sociálnej sieti takéhoto milého psíka, takéto srandičky, lebo tak sa pekne pozeral očkami, ten sa mi páči, zoberme si ho bez akéhokoľvek uvažovania. Ako náhle takáto myšlienka človeku príde na tak je najdôležitejšie, aby sa zastavil a aby začal premýšľať, a ak nie je sám v rodine, ale má aj nejakých ďalších členov v rodine, tak jednoznačne celá família sadnúť za stôl, porozprávať sa o tom, povedať si, čo kto by očakával od toho psíka, rozobrať si detaily, aký majú životný štýl, ako sú aktívni, čo si kto predstavuje a detailne sa o tom porozprávať. Takže prvá rada je nikdy nejednať impulzívne, nikdy nejednať podľa toho, ako sa mi psík páči, láska na prvý pohľad, beriem si ho a až potom začnem uvažovať nad tým, čo a ako ma čaká. Takže keď tá myšlienka je vážna, súhlasia s tým všetci členovia rodiny, tak si zasadnúť za stôl a prebrať si. Aký životný štýl máme? Či chceme aktívneho psíka, či my sme aktívni a chceme s ním chodiť do prírody, či sme aktívni spôsobom, že aj chodíme na dovolenky a chceme, aby s nami chodilo na dovolenky. Či sme radšej takí, že sadneme si doma na gauč, pozeráme telku a chceme sa s tým haukom iba mojkať. Životný štýl je základ. Ďalšia vec je, či bývame v byte, v paneláku, či bývame v dome, na záhrade, či chceme, aby ten psík bol iba náš rodinný maznáčik, taký pet, alebo či chceme mať strážneho psa na dom, alebo či chceme mať pracovného psa, alebo chceme s ním športovať. To sú také prvé najzákladnejšie veci. Keď si povieme, aký sme typ rodiny a kto čo očakáva. Ďalšia vec je, keď máme napríklad deti v rodine. Ako veľké sú tie deti? Treba si uvedomiť, že my si nekupujeme psíka na letné prázdniny, nekupujeme si ho na vianočné prázdniny. To chcem povedať. Vianoce blížiace sa, čistá katastrofa, keď niekto chce urobiť radosť. Chvíľočku, využijem tento priestor. Na Vianoce sa psík nekupuje. Nie je to darček, je to živá vec, ktorá žije minimálne 10 až 15 rokov. Takže prosím vás, keď hocikedy, len nie ako darček a nie na Vianoce. Presne tak. Veľakrát to je ako vianočný darček, veľakrát to je, máme starších rodičov, chceme, aby mali nejakého parťáka a bez toho, aby sa to s nimi odkomunikovalo, sa im nejaký psík kúpi. Môže to byť aktívny pes, ktorého ten starší senior už nezvláda. Alebo sa kupuje za pekné vysvedčenie psík, lebo však v lete máme kľud, máme na to 2 mesiace, dovtedy si ho vychováme a vôbec sa nezamýšľajú ľudia nad tým, že od septembra aký majú program, aký majú režim, aké bude mať dieťa krúžky, že už sa mu nebude môcť venovať tak, ako sa mu venovalo cez leto. Že to nepreberú s tým dieťačom, že si neodskúšajú to dieťa. Deti veľmi prosia o to, aby napríklad mali psíka
A veľakrát vyhrajú nad tými rodičmi, že dobre, ale tí rodičia si predtým neodskúšajú, či to dieťa, ak teda rodičia na ňo nemajú až taký priestor a predpokladajú, že prospelo by to tomu dieťaťu, lebo bude chodiť viac von, bude menej na sociálnych sieťach, bude sa viac venovať tomu psíkovi, z rôznych iných aspektov je to pre neho výhodné, ale neuvedomia si napríklad, či je už natoľko zodpovedné to dieťa, že za každých okolností sa bude venovať tomu psíkovi. Potom tá zodpovednosť prechádza na rodičov a nevždy na to majú oni ten čas a priestor. Takže keď napríklad deti veľmi žadonia o to, že by chceli psíka, tak ja tam rodičom odporúčam, ak majú v blízkosti nejaký útulok, tak nech napríklad tomu dieťaťu povedia, OK, dáme si skúšobné obdobie, mesiac choď pravidelne venčiť psíka z útulku. Keď jednak ukáže sa tam to, že prší, nechce sa mi ísť, unavený som zo školy, chce sa mi ísť, nechce sa mi ísť, musíš ísť, lebo keby si mal vlastného psíka, nech je akékoľvek počasie, zima, dážď, musíš ho ísť vyvenčiť. Či máš v škole veľa učenia, ten čas, ak ho chceš naozaj mať ty v zodpovednosti, si musíš nájsť ten priestor na to, aby si sa tomu psíkovi venoval. A naozaj to venčenie psíka z útulku, tak to je naozaj tá najmenšia časť, pretože to sa venuje to dieťa tomu psíkovi iba na tej prechádzke. Samozrejme, keď je psík v domácnosti, vyžaduje si aj nejakú prácu a hry a podobne aj v tom interiéri samozrejme, lebo potrebuje stimulácie, aby sa nenudil, aby potom nelikvidoval veci. Takže keď tie deti veľmi žadonia, že chcú psíka a rodičia sú si neistí, tak ja naozaj odporúčam, vyskúšajte si mesiac venčiť psíka z útulku a uvidíme, či po 2 týždňoch ma to prestalo baviť. Není to, vlastne je to zodpovednosť, vlastne sa mi až tak nechce. Radšej pôjdem s kamarátkou, ktorá má vlastného psíka a budem chodiť s ňou. Takže toto je celkom taká dobrá skúška pre deti. A teda čo sa týka ešte tých jednotlivých krokov, ktoré teda prebrať, určite do toho spadá aj v akom teda som priestore, či som v byte, alebo som v rodinnom dome, či som v meste, alebo som na dedine. Lebo každé plemeno si vyžaduje niečo iné, inak sa správa, inak potrebuje stimulácie, inak je naviazané na majiteľa. Hej? Čiže samozrejme, keď chcem naháča, tak ho nedám do koterca von na záhradu, aby tam zamrzol. Hej? Takže vyberám si, ak chcem mať na záhrade psa v koterci, tak samozrejme musí mať plemeno, ktoré zvláda chlad, ktoré je na to prispôsobené, napríklad husky, malamút, benský, salašnícky a podobne. Keď chcem mať zase v byte, musím uvažovať aj nad tým, či to nie je napríklad hlásič pes, ktorý rád šteká, ktorému to je extrémne príjemné a rád oznamuje. Samozrejme dá sa to určitým spôsobom korigovať, ale niektoré plemená vyslovene radi štekajú a radi oznamujú, čo by sa susedom asi nepáčilo v paneláku a bola by oveľa väčšia práca odnaučať ho to, keď je mu to extrémne prirodzené, pretože je to u ňoho žiadané, napríklad pri práci v lese, keď má oznamovať zver a podobne. Takže naozaj sa zamyslieť nad tým, aký je môj životný štýl, kde bývam, v akom prostredí, či som skôr domased a chcem sa s ním mojkať, alebo som aktívny, chcem s ním behať. Keď si na tieto základné otázky odpoviem a preberiem to s ostatnými členmi rodiny, lebo môže byť veľká výhoda, keď sú deti, a napríklad otec rád sedí doma pri telke, pozerá šport, bude sa s ním mojkať, bude to ten mojkací prvok v rodine, ale deti sú aktívne, brali by psíka, ja neviem, na agility, alebo behali s ním canicross, alebo proste boli s ním iba vonku a venovali sa mu, triky ho učili, veľa stimulov je to potom pre toho psíka. Takže aj podľa toho si vyberať psíka, aj nakoľko je inteligentný, ako tú prírodzenú inteligenciu, či sa rád učí, či to je psík, ktorý potrebuje viac tej stimulácie. Pretože veľakrát ľudia si myslia, že keď je psík inteligentný, že rýchlo pochopí tie základné veci, čo mu poviem a tým pádom sa mu nemusím venovať. Presne opak je pravdou. Tým, že je múdry, tak potrebuje viac stimulov, potrebuje viac sa venovať aj mentálne, učiť ho veci, pracovať s ním rôznym spôsobom, čo si teda vyžaduje. Takže toto je tiež veľmi dôležitá vec. Ďalšia dôležitá vec je povedať si, či chcem naozaj ísť od šteniatka,
alebo či si vybrať psíka z útulku, ktorý už má nejaký vek, nejaké zážitky za sebou. Dá sa samozrejme v útulku zobrať aj šteniatko, ale tu treba veľmi zvážiť to, nakoľko som už skúsený psíčkar. Či už som predtým nejakého psíka mal, alebo som totálny začiatočník. Ja v podstate viac odporúčam začiatočníkom ísť do konkrétneho plemena a kúpiť si konkrétne nie z útulku, pretože predsa len, keď je to čistokrvné plemeno, je tam väčší predpoklad odhadnúť, aká to bude povaha z toho, čo vyplýva z daného plemena. A tým pádom, keď si rozoberú jednotlivé veci, aký typ psíka potrebujú pre danú rodinu, tak vedia si ľahšie vybrať to dané plemeno, ktoré im sedí a vedia, čo môžu približne od neho očakávať. Keď je to začiatočník a vyberie si nesprávneho psa z útulku, ktorý napríklad bude zachránený z nejakej množiarne, kde môže mať psychické problémy, zdravotné problémy, môže tam byť veľa zložitých vecí na začiatok na výchovu, tak to môže byť veľmi frustrujúce a vyčerpávajúce pre toho začiatočníka, ktorý si predstavoval, budem mať šteniatko, s ktorým budem robiť srandičky a môže z neho mať úzkostné, bojazlivého, reaktívneho psíka, čo si mohol zažiť rôzne veci. Zoberie sa nejaká palička a on namiesto toho, že ho s radosťou zoberie, tak namiesto toho zaútočí, lebo mal zlé skúsenosti, že ho niekto bil a podobne. Tých vecí je tam strašne veľa, ktoré tam môžu vzniknúť. Takže keď by som sa rozhodla si zobrať z útulku psíka, jednoznačne, ak som začiatočník, poradiť sa s niekým, či už s ľuďmi priamo z toho útulku, ktorí, ak tam toho psíka nejaký čas majú, už poznajú, čo je to za povaha, či to je zložitejšia povaha, čo má za sebou, odkiaľ prichádza. Vedeli by poradiť, že či to je, ja neviem, psík, ktorému zomrel majiteľ a bol zvyknutý, kľudný, byť doma so starším. Áno, gaučačik, tak samozrejme takého bez problémov, hej. Ale ak je naozaj náhodou z nejakej osady, kde si zažil všeličo, tak to by som začiatočníkovi určite neodporúčala. Jednoznačne, ale pri tejto téme, že či chovná stanica a plemeno alebo útulok, by som určite chcela zmeniť to, aby to boli naozaj tieto dve Chcela som ti do toho vstúpiť. Žiadna iná možnosť nie je správna možnosť. Bavíme sa o portáli, ktorý predáva psov, menovať ho tu nebudem, ani nesmiem, ale myslím si, že celé Slovensko a Česká republika vie presne, o aký portál ide, tam sa zvieratá nekupujú. Pes nie je tovar, je to živá bytosť, ktorá má nejakú svoju genetiku a na základe tej genetiky potom máte s ním život. Buď lepší, alebo teda dramaticky zlý, ak kúpite choré zvieratko od chorých rodičov a budete sa diviť, že v pol roku mu odišla pečeň, obličky, alebo vám skolabovalo zo dňa na deň, ak vôbec sa nejakého veku dožije. Takže áno, sú len dve možnosti pre uvedomelého človeka, tak si povedzme. Je chovná stanica, ktorá je registrovaná, ponúka šteniatá podľa toho, ako má nakrytú súčku, alebo teda útulok, keď už sa to zvieratko dostane do nejakej nesťastným spôsobom do toho útulku a je mu poskytnutá nejaká tá prvá opatera, odkiaľ si to zvieratko viete adoptovať a dať mu domov. Presne tak. Ľudia robia veľakrát veľkú chybu v tom, že tým, ako milujú tie psíky, majú pocit, že keď si toho psíka kúpia napríklad aj z tej množiarne, že ho vlastne zachránia. Áno, vedel som, že je to množiteľ, ale videl som ho tam, on tam chudačík trpel, tak som si ho kúpil, aby som ho zachránil. A neuvedomujú si to, že kúpou toho psíka podporujú to, aby ten množiteľ ďalej predával a ďalej množil. Čiže ak viem o nejakom množiteľovi, tak namiesto toho, aby som kúpil toho psíka, radšej to nahlásim, nech sa pokúsia ľudia kompetentní dokázať, že sa jedná naozaj o množiteľa, odobrať mu tých psíkov a radšej nech potom skončia v tom útulku a z toho útulku si ho zobrať, ako dať priamo peniaze tomu množiteľovi. Čiže psíkov je strašne veľa, útulky sú prepchaté psíkmi a je úplne zbytočné a veľmi nevhodné, aby sa množili psíky, ktoré nie sú čistokrvné, pretože tou chovnosťou a tou čistokrvnosťou tých psov vlastne eliminujeme choroby, ktoré tí psíci môžu mať, aj psychické, aj fyzické. Čiže naozaj buď chovná stanica, alebo
alebo z útulku. A hlavne je to jeden asi najšpinavší biznis, aký funguje v Čechách a na Slovensku. Sú to peniaze, ktoré proste stoja životy. To není žiadne tajomstvo, je už o tom milión reportáží, je vyhlásené niekoľko verejných vojen voči tejto kvázi psej mafii. Nie sme ani prví, ani poslední, ktorí to asi budeme skloňovať, ale kým nepríde k uvedomeniu k tomu konečnému človeku, tak sa to nikdy neskončí. A hlavne je tu asi jedna vec, ktorú mi dáš za pravdu, že ľudí motivuje nižšia cena. Áno, to som presne chcela povedať, že veľakrát tou motiváciou je to, že menej psík stojí a to je tiež jedna zo stránok, ktorú si treba uvedomiť, keď si chcem zaobstarať psíka, je tá finančná stránka. Ako som na tom finančne, pretože samotná kúpa psíka, nech už stojí čokoľvek ten psík, či to je z chovnej stanice a je drahší, alebo je to z útulku, alebo čokoľvek, samotná kúpa psa je tá najnižšia položka, akú dám, akú zainvestujem do toho psíka. No. Treba si uvedomovať, že chcem s ním žiť minimálne 10-15 rokov, hej, kto teda naozaj chce toho psíka. A tá prvotná investícia, že si kúpim psíka, za neho zaplatím, je absolútny bagatel. Takže jednak všetky veci, ktoré potrebujem si zabezpečiť v byte, aby som mal základné veci, ktoré psík potrebuje. To je tiež ešte patrí k tým menším položkám. Ale krmivá, veterinár, antiparazitika, všetky zdravotné veci, na ktoré treba brať ohľad. A samozrejme, keď chcem mať zdravého psíka, treba rátať s vyššou sumou za krmiva, či už budem barfovať, alebo idem do granul a kúpovať kvalitné granule. Tých vecí tam je strašne veľa. Či už budem potrebovať pomoc nejakého trénera a budem musieť platiť za tréningy, a naozaj ten veterinár, to je najväčšia pálka a práve tí psíci, ktorí sú z množiarne, ktorí stoja tých pár centov v úvodzovkách, tak práve do tých ľudia musia extrémne veľakrát investovať práve na to zdravie, pretože počase zistia, aké majú problémy a to sú naozaj že nemalé pálky, že sa musia uhradiť. A hlavne sú to problémy, ktoré sú niekedy naozaj neriešiteľné. Presne a tak. Končia naozaj tou smrťou. A ak máme v rodine deti, tak tie môžu takú traumu si zažiť, ak sa tešili na psíka a môžu po pár mesiacoch o neho prísť. Takže toto naozaj treba zohľadniť. Ale hlavne sa ani moc neskloňuje to, že si nesete domov choré zviera a keď ste aj máte, tehotná, máte malé deti, ten pes je tak zaparazitovaný, že ohrozujete aj vlastné životy len kvôli cene. Hej? Pritom cena toho psíka je tak mizivá, že ani tie liečivá, antiparazitika, očkovanie, ktoré by mal povinne mať, nestoja toľko peňazí. Takže logicky musí z toho vychádzať, že to zviera to nesplňa. A napriek tomu príde niekto a kúpi si na benzínke z auta psa. Ako pre mňa je to asi nepochopiteľné. A nedaj Bože, keď to ešte nekúpi pre seba, ale povie si, tohto človeka by to potešilo, kúpi mu darček. Tak to je úplná katastrofa, lebo to väčšinou potom končí tým, že sa buď niekde daruje ten psík, ani sa nerozmýšľa na to, že kam ho dali. V horších prípadoch poznáme všelijaké, keď vypustia niekde psíka, však bol si niekde na pumpe, tak utekaj si ďalej. Čistá katastrofa, takže verím, že teraz nás skôr pozerajú ľudia, ktorí k tomu pristupujú zodpovedne. Takže jedna z tých stránok je naozaj tá finančná a treba si napríklad uvedomiť aj to, že či chcem veľa cestovať s tým psíkom, to znamená, tam treba zabezpečiť aj to jednak, či mám auto. Áno, naučiť ho to. Mať tam samozrejme zabezpečené, aby psík v aute bol v bezpečí, to znamená klietku, prepravku. Pri väčších už dospelejších psíkoch sa dá použiť aj popruh, na ktorých bývajú crash testy, takže sú aj kvalitné popruhy, že môže sedieť, ale naozaj najbezpečnejšie a aj na výchovu najjednoduchšie je, keď je klietka v aute alebo tá prepravka určená do auta. Takže to zase súvisí aj s tým životným štýlom, povedať si, či chcem s tým psíkom cestovať na dovolenky, ak nie. Či zase mám financie na to, že ho budem dávať do škôlky, budem ho dávať do hotelov. Zase to je ďalšia finančná stránka navyše, ak teda nechcem mať psíka takého, aby so mnou cestoval. Zároveň si treba uvedomiť, aký mám pracovný režim.
či mám flexibilnú prácu, že si to viem rôznym spôsobom prispôsobovať, alebo mám home office a viem byť s tým psíkom aj doma, alebo mám na smeny, že som v noci preč, nikto nebude doma, alebo sa mi to rôznym spôsobom strieda. Čiže vždy tomuto tiež prispôsobiť plemeno psa, ktoré chcem. Lebo sú určité plemená, ktoré majú väčšiu predispozíciu na to trpieť separačnými úzkosťami. Veľakrát tú separačnú úzkosť spôsobuje sám človek svojim správaním sa ku psíkovi. Aj keď to plemeno nemá tú predispozíciu mať separačnú úzkosť, tak tým, že si myslíme, že stačí byť stále v miestnosti a v kontakte so psíkom, tak nedávajú mu žiadne interakcie, nepracujú s ním, ako by sa malo, len ľúbim ťa a buď stále pri mne. A potom ten psík si zvykne na stály kontakt majiteľa a veľakrát, ako sa tomu aj hovorí úplne zbytočným spôsobom covidoví psi, že boli doma s tým psíkom a vyhovárajú sa na to, že kvôli tomu, že ho mali počas covidu, tak mal separačnú úzkosť. To je naozaj výhovorka, pretože to, aby pes netrpel separačnou úzkosťou, viem trénovať toho psíka, aj keď som doma. Stačí, že mu nedovolím, aby stále za mnou chodil, aby keď som si sadla, aby si nevyložil na mňa labky a ja ho za to budem stále podporovať, chváliť ten kontakt. Nie, kľudne ja môžem mať aj home office a môžem byť doma a môj psík nemusí trpieť separačnou úzkosťou, pretože ho naučím na miesto, byť oddelenie, mať svoj vlastný kľud. Užívať si svoj vlastný priestor. Presne, práve tým, že ho naučím na miesto, a že ho učím tej samostatnosti, naučím ho oddychovať, čo štenia a celkovo psík veľmi potrebuje na svoju regeneráciu. A zároveň ho učím tej samostatnosti, zvyšuje sa mu sebavedomie a zároveň ho učím vlastne dôvere ku mne, lebo to, že nie je pri mne a že ja nie som stále s ním, neznamená, že ja sa k nemu nevrátim. Takže veľakrát ľudia sa práve boja nebyť stále pri psíkovi, že však nebude ma mať rád a podobne. Opak je pravdou. Už od začiatku, keď si donesiem psíka, je dobré ho trénovať na to miesto a učiť ho tej samostatnosti. Takže toto si tiež uvedomiť, ako často som doma, aký čas mu viem venovať, nie len na prechádzky, ale aký typ stimulácie mňa baví robiť, čo by som s tým psíkom chcel robiť. Pretože keď napríklad mám rodinný dom, a mám záhradu a nechcem toho psa vyslovene na stráženie, že to je samozrejme zase iná kategória, ale chcem ho mať ako rodinného psa. Áno. A pritom mám tú záhradu, tak naozaj veľakrát sa stáva, že ľudia si povedia, však má veľkú záhradu, však je na vzduchu, on sa tam zabaví. Ja keď budem mať chvíľku čas a chuť, tak sa s ním pohrám, pomojkám. Pre mňa inak neexistuje, nechodím s ním na prechádzky, však načo, však je vonku, tam sa môže vycikať, vykakať na tej veľkej záhrade. A paradoxne veľakrát ľudia, tí, čo majú rodinné domy a záhrady, sa pozerajú na ľudí z panelákov a z malých bytov, ako tam môžeš mať takého veľkého psa, však ten tam trpí v tom byte. A paradoxne ľudia, ktorí majú byty a sú v panelákoch, veľakrát oveľa viac venujú času na prechádzky so psíkom a hlavne ten psík má veľakrát oveľa viac stimulov, pretože tí ľudia ho berú so sebou, či už aj do nákupných centier, do prírody. Proste má rôzne stimuly, ktoré ho zase všeličo učia a učí ho to socializácii k rôznym veciam, k rôznym ľuďom, k rôznym situáciám. A keď je v tom rodinnom dome a tam si povedia, však je vonku, nepotrebujem vonku, tak má veľakrát oveľa menej tej stimulácie, menej socializácie a potom sa stáva to, že keď náhodou ujde zo záhrady, zrazu nevie čo so sebou, lebo nebol socializovaný s ľuďmi, nebol socializovaný so psami, nepozná tie situácie, ktoré sú za záhradou a čo tam vlastne, aký svet je. Takže z toho tiež môžu vznikať problémy. Takže to, že mám veľký priestor, a
a záhradu neznamená, že nemám chodiť so psom na prechádzky, že ho nemám socializovať s ľuďmi, že ho nemám socializovať s psami, že ho nemám zoznamovať s rôznymi situáciami, ktoré môžu nastať. Ako napríklad, keď idem k veterinárovi, tak musím ísť napríklad do mesta alebo do nejakého rušnejšieho prostredia, takže nech bývam kdekoľvek, musím toho psíka učiť aj na iné situácie, že existujú, aby potom, keď tú situáciu som mal zvládnuť, aby ten psík nemal stresy a poznal to. Peti, mám otázku. Vieš nám povedať tie plemená, ktoré sú napríklad citlivé na tú separačku? Nehovorím, že sú priamo, že majú vždy separačku, ale sú na ne citlivejšie? Vo všeobecnosti spoločenské plemená, hoci aj labrador, retriever, ktorí proste majú radi ten kontakt s človekom a im je prirodzené byť kontaktný, byť stále pri ľuďoch a mať tú pozornosť, mať tie interakcie. A keď takémuto psíkovi, ako sú tie spoločenské plemená, neučím ho na tú samostatnosť, ale ho podporujem v tom, že on chce byť v tom kontakte a stále som s ním, tak pri týchto psíkoch môže skôr dojsť k tým separačným úzkostiam. Tie spoločenské plemená, skúsme si nejaké povedať, ja neviem, to je maltézsky psík, yorkshírsky teriér, ja neviem, bišoník, lebo ľudia absolútne takí tí lajci nevedia, že sú nejaké kategórie psíkov, hej, jemu sa to páčilo v obchode, malo to brčky, tak to bol asi pudel, hej, a pritom to bol napríklad bišon, hej. To je tiež jedna vec, ktorú si musia na začiatku ľudia povedať, že či sú už skúsení, že si zoberú plemeno, ktoré je možno náročnejšie na výcvik, alebo vyžaduje naozaj presný, jasný výcvik typu nekúpim si ako začiatočník československého ovčiaka alebo nejakého malinoja, hej, takže toto, alebo že či som teda začiatočník, tak pôjdem radšej do nejakého kavaliera, čo je úplne, že pre začiatočníka veľmi jednoduché plemeno. Je to bytové, je šťastie akčné, časti mojkacie. Ako sa k nemu ja budem chovať, tak sa on prispôsobí. Keď bude mať ten základný výcvik, teda majiteľ, keď bude vedieť tie základné veci, s ktorými sa poradí. Takže aj tá veľkosť psa je veľmi dôležitá ako rozhodovanie, akého psíka chcem, pretože veľakrát si ľudia myslia, že keď mám byt a chcem malého psíka. Ale napríklad som pokojný, kľudný človek, ktorý rád sedí na tom gauči, ale páči sa mi ten Jack Russell, aké to je zlaté, je to v telke všelijaké srandy robí, super, hej. A zrazu kúpi si toho Jack Russella, však je malý, je krátkosrstý, nebude mať také problémy ani s česaním a podobne. A nezaujíma sa o jeho povahu, hej. A Jack Russell to je jeden akčný psík, inteligentný, ktorý potrebuje stimulácie, pohyb. Tomu by nestačila ani tá obrovitánska záhrada, aj tak by sa tam nudil, keby nemal iného typu stimulácie. Takže, a veľakrát napríklad, ako môžete mať veľkého psa typu doga v byte? Doga zase môže byť síce obrovský pes, ale leňoch. Hej? Čiže on si tam láška, pôjde na základné venčenie, niečo tu na som ale ja som spokojný, že tu mám svoj priestor na oddych a ja si vás budem pozorovať, ja som spokojný. Takže naozaj tá povaha toho psíka, dnes je veľmi dobré, že na stránkach človek, keď si aj zadá nejaké parametre, aj tým si môže pomôcť, keď sa nebude zhovárať s nejakým trénerom alebo s poradcom, tak si vie zadať. Keď už viem, aký mám životný štýl, či aktívny, či radšej kľudnejší, či mám byt, či mám dom so záhradou, či s ním chcem cestovať, či mám v rodine deti, alebo či mám v rodine iné zvieratá, tak viem si zadať určité parametre a sú stránky, ktoré majú aj rôzne testy, že si tam človek vypíše, čo všetko by potreboval a vedia mu hneď poradiť, ktoré plemeno by bolo pre neho. Čiže tam plemená a presne tak. Ty si z toho vieš pozerať, Áno. Buď sa vie tak poradiť s trénerom alebo s nejakým chovateľom, keď už sa mi nejaké plemeno vyslovene páči, hej, že nechcem žiadne iné, alebo toto sa mi... Tak naozaj pristúpiť k tomu zodpovedne, extrémne úprimne sám k sebe, zistím si od toho chovateľa, aké je to plemeno, čo to plemeno si vyžaduje a naozaj byť úprimný sám k sebe, či ja som ten typ, ktorý vie tomu psíkovi dať, čo jemu je prirodzené.
Takže ja napríklad tiež sa mi páči doga. Rada by som mala dogu. Ale k môjmu životnému štýlu akčného, čo stále niekam chcem chodiť, behať, ona by ako chudiatko so mnou až toľko nezvládala, čo ja všetko chcem robiť a doma zase by bola sama, to dosť nechcem. Takže musí si človek prispôsobiť to plemeno tomu, aký má štýl, čo chce robiť a ako si to predstavuje. A naozaj dbať na to, akí všetci členovia rodiny tam sú. Uvedomiť si aj to, koľkoročné mám deti, či sú už vo veku takom, že budú vedieť pomáhať s tou výchovou, alebo sú to ešte malé deti a ja vlastne sa budem musieť postarať o tú základnú výchovu a chrániť deti, nekúpiť obrovské, veľké akčné plemeno k malým deťom, ak nie som skúsený. Áno, ak sám si není tým, ktorý ho bude riadiť aj to. Takže určite menšie plemená, kľudnejšie plemená, ktoré sú spoločenské, ktoré sú kontaktné s deťmi, takisto s tými zvieratami v domácnosti. Je tam tých stránok veľa, ktoré treba podchytiť, ale naozaj najdôležitejšie je, aby jednotliví členovia si spolu sadli a začali to preberať spoločne a keď sa im už nejaké plemeno páči, aby si zistili o tom plemene ideálne aj s konkrétnym chovateľom, ktorý tomu plemenu rozumie, má s ním skúsenosti, povedať, máme takýto životný štýl, máme toľkoto času, máme toľkoto priestoru, sme v takýchto a takýchto finančných podmienkách, do budúcna plánujeme toto a toto, prebrať to, či je za tých podmienok pre nich ten psík vhodný. Určite súhlasím. Myslím si, že by sa eliminovalo minimálne opúšťanie zvierat, dávanie do útulku, prípadne darovanie cez rôzne inzeráty. A ďakujem veľmi pekne, Peti, že si našla čas a trošku si nám otvorila túto sféru, lebo viem, že to by bolo ešte na hodiny, o čom sa dá rozprávať. A verím tomu, že sme minimálne otvorili aspoň pár tých očí a zmenili pohľad na kúpu nového člena rodiny, lebo tak to je. A vyberú si šťastne a spokojne pre ich spoločný život. Ďakujem, Peti, že si prijal pozvanie. A ja ďakujem a naozaj verím, že ľudia budú neriešiť veci impulzívne, ale že sa zamyslia predtým, než si kúpia psíka. Ďakujem.